Jeden z dôvodov, prečo je evanjelium zriedené, je, že kazatelia chcú byť populárni. Druhý dôvod, prečo sa evanjelium riedí, je, že ľudia nechcú prijať nič, čo je ťažko stráviteľné, lebo ich svrbia uši. Vyše 40 rokov Amazing Facts šíri Božie slovo prostredníctvom médií. Tento program uvádza niektoré hlavné myšlienky z našich najlepších televíznych programov. Pozývame vás, aby ste sa posadili a vychutnali si túto edíciu Amazing Facts Presents. Nebezpečenstva zriedeného evanjelia. Dnes ráno by som sa s vami rád podelil o kázanie, ktoré som nazval Nebezpečenstva zriedeného evanjelia. Dúfam, že sa budete za mňa modliť, keď budem hovoriť o tejto citlivej téme. Zriedené evanjelium. Pojmom zriedené mám na mysli, ako keď sa niečo riedi, alebo keď sa do niečoho pridáva riedidlo. Samotné slovo zriediť, na ktoré sa dnes ráno chcem pozrieť, znamená urobiť riedkým, oslabiť silu, denaturovať, znížiť hodnotu alebo účinnosť, zmierniť alebo priliať vodu. Podstata toho, o čom sa s vami chcem podeliť, je, že si myslím, že žijeme v dobe, kedy tu je veľké riziko, že môžete dostávať zriedené evanjelium. A musím byť veľmi opatrný, keď vám chcem povedať, že myslím, že aj ja mám na tom podiel viny. Je to veľké pokušenie. Za chvíľu to vysvetlím. Je možné, že nedostávate liek s plnou silou. Preto musíte čítať Bibliu sami. Viete, Ježiš nám hovorí, že v posledných dňoch tu bude veľa ľudí. A budú tu dve skupiny, malá skupina a veľká skupina. Tí, ktorých je málo a tí, ktorých je veľa. A hovorí, mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, Pane. A rozpráva o tej hroznej situácii, keď mnohí ľudia prídu v domnení, že sú uzdravení, že sú spasení, že dostali skutočný liek, ale diabol ho zriedil. A oni zisťujú, že sú stratení. Matúš 7:21. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Nestačí len hovoriť, Pane, Pane, je potrebné konať vôľu Božiu. Mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov vyháňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili? A vtedy im vyznám, nikdy som vás neznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Oni poznali jeho meno, oslovujú ho menom, zapájali sa do niečoho, o čom si mysleli, že to je biblická bohoslužba. Boli aktívni, dokonca o vyháňaní démonov a možno robili rôzne veci, ktoré navonok vyzerali ako pravá duchovná služba, ale Ježiš im so skľúčeným srdcom hovorí. Viem, že ste si mysleli, že dostávate skutočný liek, ale ten bol zriedený diablom. A ja vás nepoznám, lebo ste žili životom neprávosti. Hovorí, odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Neprávosť je podľa pôvodného textu bezzákonnosť. Žijeme v posledných dňoch. Veríte tomu? Jedna z charakteristík posledných dní je, že to budú nebezpečné časy. Ľudia budú milovať seba. Áno, dnes vidíme veľa chronickej sebeckosti. Milovať peniaze, veď ako môžete niekoho usmrtiť, teda zriediť liek, ktorý by im mohol pomôcť bez toho, aby ste milovali peniaze. Milovať peniaze. Vystatovačný, pyšný, rúhavý, rodičom neposlušný, nevďačný, bezbožne skazený, bez lásky, neodpúšťajúci, ohovárajúci, bez sebaovládania, brutálny, nemilujúci dobrého, zrádzajúci, tvrdohlavý, povýšenecký, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha. Pamätajte, že keď Pavol hovorí, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy a opisuje stav, ktorý tu bude, všetko, čo tu opisuje, vždy existovalo vo svete. Ale on hovorí, že teraz je to v cirkvi. Postrehli ste to? On píše Timotejovi, ako má byť dobrým pastorom a hovorí, že v posledných dňoch to bude naozaj ťažké, pretože všetky tie charakteristiky, ktoré prevládajú vo svete, sa dostanú do cirkvi. To som mal povedať na začiatku. Viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha, ale všimnite si verš 5, ktorí majú tvárnosť pobožnosti. Oni majú nejakú vonkajšiu formu, oni majú pozlátko kresťanského náboženstva, majú meno, vyrastali v cirkvi. Ale čo im chýba? Nemajú silu.
Bola zriedená. Chýba im moc pobožnosti, vonkajšia forma. Majú formu, ale nie je to skutočné. Bolo to zriedené, denaturované. Teda berú liek, ale ten nemá plnú silu a teda nemá účinok. Teda dostávať správny liek v správnych dávkach je naozaj veľmi dôležité. Keby ste boli diablom a vedeli by ste, že môžete dať ľuďom predpis na liek a povedať im, že toto ich vylieči z hriechu, že ich to zachráni a spasí na večnosť, a keby ste im to dali, oni by si to vzali do zboru, kazateľ by im to nadávkoval, ale nedostali by plnohodnotný liek s celou silou, ale len ilúziu, že sú skutočne spasení. Ale nebude toho dosť, aby ich to uzdravilo. Nebol by to skvelý plán? Keby ste boli diablom, bol by to perfektný plán. Nemuseli by ste hovoriť, neverte v Ježiša, nechoďte do zboru, do chrámu. Mohli by ste im povedať, choďte do zboru, ja som to tam tak zriedil, že je to tak oslabené, že vám to nič nepomôže. Teda budete mať ilúziu, že ste spasení a ľudia, ktorí chcú byť kresťania, nevedia, kam inám by išli. Kam si veriaci chodia po duchovný recept? Idú do zboru, do chrámu. Kazateľ im ho predpíše. Ale možno to nebude liek s plnou silou. Takže neprinesie to, čo priniesť má. Keď Pavol hovorí o tých falošných učiteľoch, v 2. liste Timoteovi 4. kapitole píše, pred chvíľou som čítal z 3. kapitoly, teda hovorí Timoteovi, káž slovo, buď pripravený v pravý i nepravý čas, karhaj, trestci, napomínaj s celou zhoviavosťou a s učením. Lebo bude čas, to hovorí o budúcnosti, keď neznesú zdravého učenia, ale podľa vlastných žiadostí budú si hromadiť učiteľov, lebo ich budú svrbieť uši a odvrátia uši od pravdy a obrátia sa k bájkam. Teda máme dva problémy. Máme problém za kazateľňou a problém medzi poslucháčmi. Máme tu kazateľov, ktorí nekážu priame posolstvo a máme tu ľudí, ktorí nechcú priame posolstvo. Oni si najímajú a hromadia učiteľov, ktorí im povedia to, čo chcú počuť ich svrbľavé uši, pretože je to populárne, pretože je to ľahké posolstvo, podľa vlastných žiadostí. U Ezechiela 13 je jeden zaujímavý verš, na ktorý sa chcem s vami pozrieť. Neviem, či som vôbec niekedy kázal na tento verš. Ezechiel 13 a tam začneme od 10. verša. Prorok tu hovorí, preto, a teda preto, že uviedli môj ľud do bludu, hovoriac, pokoj, kým nie je to pokoja. Inými slovami hovoria ľudu, aby boli pokojní, pretože všetko je v poriadku. Dali sme vám liek, vy sa uzdravíte a pritom nedostanete skutočný liek, tým vám viac ublížia. Dáva vám to falošný pocit istoty a bezpečia. Hovoria, pokoj, kým nie je to pokoja. A keď on stavia stenu, oni hľajú, zatierajú netvrdenou maltou. Viete, na základe komentárov ja tomu rozumiem tak, že ľud stavia stenu, kladie tehly na seba a oni potom zamažú tú stenu omietkou, ale medzi tehlami nie je žiadne pojivo, žiadna malta, ktorá by ich držala pokope. Viete, je to niečo ako pri sadrokartóne. Už niekto z vás dával sadrový tmel na sadrokartónové spoje? Kým nevytvrdne, môžete ho zmyť vodou. Rozumiete, čo myslím? Teda predstavte si, že niekto stavia stenu, v ktorej sú len tehly poukladané na seba bez malty. Vyzerá to dobre, pretože na to dáte omietku, pekne to vymaľujete, je to krásne biele a poviete si, mám dobrú stenu, ale pritom neviete, že vnútri nie je žiadna malta, ktorá by ju držala pokope. Teda ako náhle do toho niečo narazí, stena spadne. Ale to nezistíte, až kým nepríde prvá skutočná skúška. Potom zistíte, že máte stenu, ktorá nedrží. Nemá v sebe skutočnú maltu. Viete, existujú aj steny pre kresťanov. Čím je pre vás desatoro prikázaní? Je to pre vás niečo, čo bráni vašej slobode? Alebo čo chráni vašu slobodu a šťastie? Keď niekto dostane AIDS následkom promiskuitného života a keď sa potom díva na to 7. prikázanie, uvedomuje si, že tu nie je preto, aby bránilo jeho šťastiu, ale aby chránilo jeho šťastie. A mohol by som takto pokračovať. Keď je niekto vo väzení, lebo vykradal obchody a kradol, a keď sa pozerá na 10 prikázaní a vidí to prikázanie, nepokradneš, povie, toto prikázanie bolo vždy prekážkou môjho šťastia? Alebo v túžbe po stratenej slobode povie, nie, to prikázanie malo chrániť moje šťastie, a ja som ho stratil, lebo som neposlúchal.
Boh nám dal tieto steny a múry, aby chránil našu slobodu. Ale ak sa to skazateľne alebo medzi poslucháčmi zriedi, potom, keď príde kríza, stena spadne. Ezechiel hovorí, ktoré konkrétne veci to sú. Teraz som citoval z Ezechiela 13. kapitoly. A keď sa pozriete do Ezechiela 22. kapitoly, tam čítame. Jej kňazi robia môjmu zákonu násilie a poškvrňujú moje posviatnosti. Nerobia rozdielu medzi svätým a obecným, ani neučia rozoznávať medzi nečistým a čistým. Chce Boh, aby sme ľuďom jasne vysvetlili, čo je sväté a čo nesväté, čo je čisté, čo nečisté, čo je hriech a čo nie je hriech, duchovní nesú zodpovednosť. A pred mojimi sobotami zakrývajú svoje oči a som znesvecovaný medzi nimi. Nehrozí v posledných dňoch nebezpečenstvo, že v snahe pritiahnuť viac ľudí do cirkvi si možno povieme, čím viac im to uľahčíme, tým viac ich príde? Čo si myslíte, čo ľudí priťahuje? Čo používajú marketingoví pracovníci vo svete? Apelujú na telesnú prirodzenosť. Povedia, keď si kúpite tento výrobok, budete žiť dlhšie, budete mať viac peňazí, budete šťastnejší, populárnejší. V podstate je to apel na telesnú stránku. Ale je to biblický spôsob, ako máme propagovať kresťanstvo? Budete zdraví, budete bohatí, budete múdri. Príďte k Ježišovi. Hovoria kazatelia prosperity. Počuli ste to? Čo pre vás Ježiš urobí? Je to posolstvo o spasení? Áno, je veľa vecí, ktoré pre nás Ježiš robí. Chvála Pánu za to. Je veľa dobrých vecí, veľa požehnaní, ktoré nám dáva. Ale Ježiš hovorí, vezmi svoj kríž a nasleduj ma. Každý deň sa zapieraj. Toto veľmi často nepočujeme. Ale Ježiš povedal, že skutočným kľúčom k šťastiu je, keď nebudeme dávať na prvé miesto seba, ale Boha a iných ľudí. Ale dnes sa veľa hovorí o mne, o tom, čo chcem ja. A veľa ľudí počuje zriedené evanjelium. Ale to nie je o mne, to nie je o tebe, je to o ňom. My žijeme a existujeme na slávu Božiu. Dokonca aj naše spasenie je na jeho slávu, nie na našu slávu. Teda, veci sú často zriedené. Je dôležité, aby sme počúvali Božie slovo? Áno, my prichádzame do zboru, aby sme počuli Božie slovo. Koľko percent je to z celého týždňa? Možno 4-5% z vášho týždňa sedíte a počúvate Božie slovo. Vlastne je to ešte menej. Ale čo je najdôležitejšie? Aby sme boli poslucháčmi slova alebo činiteľmi slova? To je tých zvyšných 95%. Teda byť kresťanom neznamená byť ním tých 5% času v týždni, alebo tie 2%, kedy počúvame slovo, alebo keď sa spolu stretávame, aj keď je to veľmi dôležité. Ale je to o tom, čo s tým robíme zvyšných 95% času. To znamená byť skutočne kresťanom. Sme len poslucháčmi slova, alebo činiteľmi slova. Ján 13:17. Ježiš povedal, ak to viete, blahoslavení ste. Ja chcem, aby ste boli blahoslavení, priatelia. Blahoslavení ste, keď to aj činíte. 3. Jánova 1.11. Milovaný, nenasleduj zlého, ale dobré. Ten, kto činí dobré, je z Boha. Ale kto robí zlé, nevidel Boha. Teda Pán chce, aby sme boli činiteľmi jeho slova. A tak, ako vyzerá zriedené evanjelium? Hovorili sme o tom v rôznych analógiách a metaforách. Keby som to mal zosumarizovať, povedal by som, keď ľudia sú povzbudzovaní, aby verili, že Boh im odpustí, ale neveria, že ich zachová pred pokušením. To je zriedené evanjelium. Po druhé, ďalší príklad zriedeného evanjelia. Keď sa ľuďom hovorí, že Boh ich prijíma takých, akí sú, ale neveria, že ich môže zmeniť. Matúš 28, 19 až 20. Ježiš vo veľkom poverení hovorí. A tak choďte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich v meno Otca i Syna i Svätého Ducha, učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal. Teda ponajprv prídu a sú vyučovaní. A ďalej sa hovorí, že majú byť vedení, aby zachovávali všetko, čo som vám prikázal. Viete, cirkev prechádza istými cyklami, teda história cirkvi prechádza cyklami, v ktorých sa ťažisko presúva. A môžeme použiť slova ako liberálny, konzervatívny, alebo trúfalo, sebavedomý a legalistický. Viete, sú rôzne spôsoby, ako sa to dá opísať. A v istom období sa ľud unaví z dôrazu na správanie, poslušnosť a legalizmus a začne sa prikláňať k dôrazu na milosť.
Ale nezastaví sa, pretože je to ťažké, a pokračuje ďalej. Kývadlo sa presunie úplne na druhú stranu a ľudia začnú byť orientovaní na milosť, až začnú žiť ako svet. A nie je vidno žiadny rozdiel. A myslím, že dnes sme práve v tejto situácii. Žijeme v takej dobe, že ak niekomu nepoviete, že ste kresťan, svet to ani nebude vedieť. Keby to ľudia skutočne prežívali vo svojom živote konzistentne, svet by to videl. Videl by rozdiel. My máme byť ako svetlá na kopci. Keď nás ľudia uvidia, mali by povedať, wow, ich svetlo žiari, ich život je viditeľne odlišný, nie sú ako ostatní. Opýtajú sa vás, prečo ste takí iní? Ja verím v Ježiša, ja milujem Pána, On ma spasil, On zmenil môj život. Viete, počas temného stredoveku jeden z dôvodov, prečo temný stredovek prišiel do cirkvi, bol tento. Istý čas bola kresťanská cirkev skutočne zdravá duchovne. Veriaci boli prenasledovaní, ich náboženstvo bolo zakázané. Boli všetci veľmi silní, pretože veľa času trávili kopaním tunelov, katakomb pod Rímom a pod inými rímskymi mestami, pretože im nebolo dovolené praktizovať ich náboženstvo otvorene. A svoju vieru si cenili tak, že vykopali tieto tunely. A aj dnes, keď sa stavajú časti metra v Ríme, narazia na ďalšie katakomby. Tisícky a tisícky kilometrov, to nepreháňam, tunelov v týchto podzemných mestách, ktoré boli vybudované v tejto ére, v prvých dvoch storočiach kresťanskej histórie, pretože ich náboženstvo bolo zakázané. Kresťanov hádzali levom, upaľovali ich na hraniciach, zatvárali ich do žalára, museli pracovať v baniach a ak ste sa vtedy rozhodli byť kresťanom, uvedomovali ste si, že vás to môže stáť život. Táto medicína je horký liek, ale vedeli ste, že budete mať večný život. Pamätám sa, ako som čítal o kresťanoch v baniach, v ktorých niektorí kresťania pracovali. Stále sa môžete ísť pozrieť na niektoré z tých rímskych baní, kam dávali kresťanov a kde pracovali, kým nezomreli. Niektorí kresťania tam vyrili nápisy Vida, vida, vida. V preklade život, život, život. Mám život. Oni zomierali v tých tmavých, chladných baniach, ale boli radostní. Potom sa niečo stalo v Ríme. Cisár Konštantín, ktorý chcel rozšíriť hranice svojej ríše, pretože bola občianská vojna medzi ním a Maxentium nejakým, neviem presne akým, teda bola vojna a Konštantín oznámil, že mal videnie, že má bojovať pod znamením kríža. A mnohí vojaci pri boji vpochodovali do rieky Tiber. Boli to všetko pohania a keď vyšli na druhej strane, zrazu si predstavili, že sú kresťania. Ale oni neboli vyučovaní. Ale odrazu sa stalo populárnym byť kresťanom. Pretože predtým boli kresťania utláčaní. Viete, ako v našej kultúre, keď sa niekedy niečo zlé odrazu považuje za dobré medzi mladými ľuďmi. Všetko zlé je odrazu in. Nuž a kresťania boli niečo ako zločinci. Boli zakázaní a odrazu cisár povedal, kresťania sú v poriadku. Každý chcel byť kresťanom a kresťanstvo bolo v kurze. Všetci tí pohania sa začali valiť do cirkvi a hovorili, ja chcem byť kresťanom, ja chcem byť kresťanom a kresťanskí vodcovia nevedeli, ako to všetko zvládnuť. A niektorí z nich povedali, to je úžasné, že pohania prichádzajú, Boh robí úžasné veci. A oni povedali, viete čo, musíme im to uľahčiť, aby prišli. Oni musia urobiť veľa zmien. Nerobme im to ťažkým, pretože veci sa môžu zmeniť a bude to zase tak, ako keď sme boli prenasledovaní. Uľahčíme im to. A viete, pohania mali modly všade po celom Ríme. Jeden historik hovorí, že v Ríme bolo viacej modiel ako Rímanov. Robili si modly zo všetkého. A potom tí pohania prišli za kresťanmi a povedali, chceme byť kresťanmi. Čo urobíme s týmito všetkými sochami? A niektorí im povedali, vyhoďte ich. A oni odpovedali, čo? Počkajte chvíľu. To hádam nie. A našli sa kresťanskí vodcovia, ktorí povedali, pomaly, treba ich privádzať pomaly. Povedzme im, aby dali svojim sochám kresťanské mená a ostatné poriešime neskôr. Nech najprv prídu ku Kristovi takí, akí sú a nech si nechajú svoje modly. Nerobme im to ťažkým. Teda dajte im nové mená a tak pomenovali svoje modly. Peter, Jakub, Ján, Mária a tak ďalej. A mnohé z pohanských praktík sa začali dostávať do cirkvi. Tak, že behom jednej generácie, približne, nebolo to 100 rokov, kresťanstvo sa zmiešalo s pohanstvom do značnej miery. Oni zriedili evanjelium kvôli kvantite, namiesto toho, aby dbali o kvalitu. A potom nastal temný vek na ďalších 1260 rokov. Môže sa niečo také stať aj nám? Môže sa to stať znovu? A možno sa to už stalo.
A čo sa deje, ak privádzame viac a viac ľudí do cirkvi predtým, než skutočne chápu veci, predtým, než sú vyučení, predtým, než sú skutočne obrátení, predtým, než odovzdajú svoje srdcia? Čo sa stane s cirkvou, s členmi? Je možné, že dôjde k zriedeniu jej oddanosti? Je možné, že zbory budú oslabené? Že túžba nasledovať Pána Ježiša stratí svoju silu? Čoskoro sa tak dostaneme do situácie, že sa raz týždenne zídeme k nejakému rituálu a potom znovu budeme žiť ďalej ako svet. Namiesto toho, aby sme získavali duše pre Krista a žili zbožným životom. Je tu nebezpečie, že ak riedime evanjelium, robíme presne to, čo diabol chce. A teraz otázka. Ako môžete vedieť, že nedostávate zriedené evanjelium odo mňa alebo iných kazateľov v tomto zbore? V čom je vaša istota? Musíte študovať písmo sami. Musíte si namiešať svoj liek sami. A ak si ho namiešate sami, budete vedieť, že to urobíte dobre. Pretože bude veľa takých kazateľov, ktorí sú vlkmi v ovčom rúchu, ktorí budú v pokušení dosiahnuť úspech a budú chcieť, aby ste ich obľubovali. Budú túžiť viacej po vašej obľube, ako po Božej obľube. A tak vám budú hovoriť to, čo budete chcieť. Nezriedené evanjelium bude obsahovať skutočné pokánie a ľútosť nad hriechom. Zármutok nad hriechom a odvrátenie sa od neho. Čo znamená pokánie? Výčitky, ľútosť, skrúšenosť nad minulými hriechmi, pocit takejto ľútosti spôsobujúci zmenu postoja k danej veci, ako pri kajúcnej ľútosti nad prudkým správaním, zmena k lepšiemu v dôsledku výčitiek alebo skrúšenosti nad hriechmi daného človeka. Aká bola prvá vec, ktorú hovoril Ján Krstiteľ, keď začal kázať o kráľovstve Božom? Ja chcem byť v tom kráľovstve. Čiňte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. A aké boli prvé Ježišove slova, keď kázal? Čiňte pokánie. Prečo by nás Boh vyzýval k niečomu, čo nedokážeme urobiť? Keď nám Pán povie, čiňte pokánie, to znamená, že k nemu prídeme, modlíme sa a hovoríme, Pane, je mi ľúto, odpusť mi moje hriechy. A ak ich neľutujem dosť, ukáž mi ich, daj mi svojho ducha, pomôž mi uvedomiť si, s čím sa mám vysporiadať. Niektorí z nás sa cítia dobre, až kým nezajdu k lekárovi. Je tak? A potom lekár povie, máme výsledky testov. Snáď sú dobré. Viete čo? Podľa vášho krvného testu to vyzerá, že máte problém. Čo? Teda nechoďte k lekárovi. To je najlepšia odpoveď. Však? Áno, veľa ľudí to tak robí, až kým nie je príliš neskoro. Choďte k Pánovi, kľaknite na kolená a povedzte, Pane, ukáž mi moje hriechy. Robím niečo nesprávne? Preskúmaj ma, skús ma. Pane, je v mojom živote niečo, čo ťa zarmucuje. Chcem vedieť, že ti robím radosť svojim životom. Matúš 3.11. Ján Krstiteľ povedal, ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého obuv nosiť nie som hoden, ten vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom. Ale najprv prichádza krst pokánia, potom prichádza krst Svätým Duchom a ohňom. Skutky, 2. kapitola. Peter povedal v 38. verši, čiňte pokánie a nech sa pokrsti jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Podľa plného evanjelia, pokánie predchádza prijatie a naplnenie Duchom Svätým. Jakub 4, 7-10. Podajte sa teda Bohu a sprotivte sa diablovi a utečie od vás. Priblížte sa Bohu a priblíži sa vám. Umyte ruky, hriešnici, a očistite srdcia, vy, ktorí ste dvojej mysle. Bedárte, žiaľte a plačte. Ale kto chce zostať v takom stave? Váš smiech nech sa obráti v žalosť a radosť v zronenosť. Ponížte sa pred tvárou Pánovou. A potom čo sa stane? Ponechá vás v tom a povýši vás. Viete, za starých čias, keď ľudia praktizovali pohostinnosť, keď neboli hotely a keď sa náhodou objavil cudzinec, vzali ho na farmu a povedali mu, dáme ti miesto na spanie. A keď náhodou prišiel večer, nežakane v čase večere zvykli povedať, neboj sa, prilejeme do polievky vodu. Už ste to niekedy počuli? Pamätám si, ako som chodil na návštevy ku kazateľovi, ktorý ma krstil. Zvyčajne som prišiel v čase večere. A on povedal, brat Doug, neboj sa, pridáme viac vody do polievky. Ale teoreticky toto sa dá aj prehnať. Niektorí vojnoví zajaci rozprávajú, ako vo vojnových časoch im v koncentračných táboroch dávali toľko vody do polievky, viete, nebolo dosť jedla pre väzňov a zajacov, že to bola v podstate voda s trochou soli. Veľmi riedka polievka. A nebolo v nej nič iné. Ale viete, úžasná vec na spasení, ktoré Pán ponúka, je, že nemusí byť zriedené. Nie je potrebné zriediť Ježišovu krv, aby jej bolo dosť pre všetkých. Je jej dosť pre každého.
je jej toľko, že nezáleží, koľko Ježišovej krvi príjmete v transfúzii. Jej je stále dosť a nepotrebuje byť zriedená. Priatelia, počul som jeden príbeh o prímorskej štvrti, ktorá bola vybudovaná len 240 metrov od vody. Celé roky príliv prišiel a odišiel bez nejakých problémov. Ale jedného roku bol príliv oveľa vyšší než zvyčajne a bola vydaná výstraha. Obyvatelia si mysleli, že majú dosť času na to, aby odišli. Ale náhle nastala masová hystéria. Vzdialenosť od mora sa zmenšila len na 30 metrov. Naša spoločnosť je na tom podobne. Behom niekoľkých rokov mnohé naše hodnoty zerodovali. Čo bolo veľakedy zlé, je dnes akceptované. Mali by sme ignorovať znamenia? Prosím, navštívte našu stránku www.znameniadoby.sk. Nuž, to je všetko, čo máme v tejto edícii Amazing Facts Presents. Dovidenia na budúce. This is your last chance to take advantage of this week's special free offer. There is no cost or obligation. Just call the toll-free number on your screen and be sure to note the offer number when you make your request.